Pozdravujem všetkých. Recenzia sa tento raz bude týkať bambusovej handričky. Túto recenziu začnem asi tým, že som si dlho vravela, ako ja žiadnu handričku na pleť nepotrebujem, lebo si vystačím s klasickými odličovacími tampónmi. A hotovo. Ale pri niektorých pleťových maskách a čistiacich krémoch mi bolo jasné, že nejakú handričku budem potrebovať, lebo sa bez nej jednoducho nezaobídem. Táto handrička je super tým, že je vyrobená z bambusových vlákien, ktoré majú nielen antibakteriálny účinok, ale sú tiež veľmi jemné a savé. Handrička je šikovne zabalená v plastovom obale, ktorý sa dá opakovane, normálne zatvárať. Takže handrička sa odtiaľ len tak nevyberie, môžete si ju so sebou pokojne zabaliť aj na cesty. Farba handričky je snehobiela, i keď tá moja už prešla niekoľkými praniami v práčke. Po obvode, ako o chvíľku uvidíte, je precízne prešitá, takže nehrozí, že by sa mala počas používania párať. Na dotyk je mimoriadne hebká, príjemná a používať sa dá na niekoľko spôsobov. Nahradí aj vatu, odličovacie tampóny, aj handričky z iných materiálov. Táto handrička má samozrejme aj výsačku so značkou Moroccan Natural. Ja túto handričku používam hlavne pri čistení pleti spolu s pleťovými maskami alebo krémami, keď je naozaj dokonalá. Výrobky na čistenie pleti a jej regeneráciu majú badateľne lepší účinok, než keď nebola použitá táto handrička namočená v teplej vode. Takže napríklad nanesiem na ruku prípravky, ktorými sa bežne líčim. Takže podkladový krém, ktorý si bežne dávam pod make-up. Make-up alebo BB krém, teraz v lete zvyknem skôr BB krém používať. Čiže tak, ako sa bežne líčim, teraz nalíčim svoju ruku. Dám aj korektor, ktorý tiež bežne používam. No a ešte takto nalíčenú ruku prepúdrujem, lebo to tiež zvyknem robiť, aby sa pleť neleskla, takže prepúdrujem. A takto nalíčenú ruku vlastne odličím veľmi jednoducho s použitím tejto handričky a odličovacej vody. Ja používam micelárnu vodu, takže nanesiem na handričku a úplne jemne, bez akéhokoľvek podráždenia, je make-up hneď z ruky dole. Žiadne začervenanie. Je to veľmi jemné, šetrné. Neviem si to vynachváliť. Takže make-up je dole. Ruka je pekne odlíčená. Bez začervenaní. No a čo sa týka údržby, handričku potom po každom použití treba vyprať, napríklad mydlovou vodou a občas preprať v práčke. V práčke ju preperiem spravidla vtedy, keď bola už často umývaná mydlom. Keď som veľmi lenivá, tak tuto odlíčim jedenkrát, z druhého rošteka druhýkrát, takže mám vlastne na 4-krát, potom ju mydlom preperiem alebo v práčke. Po vypratí, keď uschne, ju potom bez problémov viete pekne naspäť zrolovať do trubičky, do pôvodného plastového obalu a je pripravená na ďalšie použitie. Z tohto videa je to vlastne už všetko. Ďakujem za pozornosť a už teraz sa teším na ďalšiu recenziu.